Takže rozprávame sa o Database Management System, o tejto oľúbenej skratke DBMS a opäť som si pripravil pre vás niekoľko praktických cvičení aj niečo na zamyslenie. Niekedy, keď príjete na pracovný pohovor, môžete dostať takúto relatívne jednoduchú otázku, ale nedajte sa nachytať. 90% ľudí odpovie nesprávne. Aj čo neodpovie nesprávne. Ktorý database management systém je najpoužívanejší na svete? Skúste bez nejakých googlení, hľadaní, aj keď ani googlenie by vám nepomohlo. Čo si myslíte, ktorý ten databázový systém je najpoužívanejší? Skúste napísať do četu. Alebo minimálne dajte nejaký tip. Sice som vás troška demotivoval, lebo som vám povedal, že ani chat GPT, ani Google vám nepomôže, ale pokojne môžete dať nejaký tip, že čo si myslíte, že ktorý ten databázový systém je najpoužívanejší. No, veľa ľudí povie, že to je MySQL na základe skúseností alebo niečo iné, alebo áno, veľmi často je typ Oracle. Prosím vás, realita je taká, že ani Oracle, ani MySQL, ani NoSQL je to SQLite. A rovno vysvetlím. SQLite je súborová databáza, čiže jeden súbor je databáza. Keď sa nad tým zamyslíte, tak. SQLite si pôjdeme predstaviť a ja vám dám k nemu za prístup aj ja vám dám nejaké vzorové databázy. Otvorte si prosím vás SQLite homepage. Toto je ešte raz súborová databáza a keď si zoberete najväčší, najväčší počet zariadení sú mobilné zariadenia. To znamená tabletiky, smartfóny, hodinky a keďže skoro každá aplikácia potrebuje niekde ukladať dáta, tak Najväčší počet zariadení je inteligentných, to znamená smartfóny, tablety alebo Internet of Things a z toho vyplýva, že skutočne najpoužívanejší databázový systém není MySQL ani Oracle, ale SQLite. A tento systém môžete používať úplne bezplatne, je to aj open source, public domain, je zverejnený zdrojový kód, je to dokonca aj v jazyku C, Takže toto je reálne najpoužívanejší databázový systém na svete. Keby sa to mimochodom odpýtali če GPT, on vám povie, že Oracle, ale to nie je pravda. Takže nedajte sa nachytať ani umelou inteligenciou, ani Google. Totižto on veľmi často zoberie nejaký prvý rebríček databázových enžínov, to znamená systémov, a vidí tam, že tam je Oracle, ale bohužiaľ, on len zobere prvý výsledok, ktorý mu dáva zmysel, ale realita to bohužiaľ nie je. Takže ešte raz to zopakujem, je to SQLI, dôvod je veľmi jednoduchý a to sú mobilné zariadenia, Internet of Things, aj o vašej chladničke, práčke, pomaly žehličke, ktoré troška inteligentná, sa dá tam musia ukladať a dáva tam Oracle, databázu, to je Canon návrabca alebo MySQL, to je zbytočné. Potrebujete jednuchý databázový súborový systém a to je SQLite. Takže realita je SQLite, ktorý budeme používať takisto. No a ešte jednu otázočku som si pre vás prichystal. Ktorý databázový systém je najpoužívanýšší pri web stránkach a e-shopoch? Toto už je pomerne jednoduchšie, lebo sme to tu v podstate už aj videli za posledné. Takže uh, Huber napísal MySQL a je to správne. či áno, MySQL je skutočne priamo najpoužívanejší. Tak. Takže to je ono, vážený. Takže toto je tak. Dobre. Čiže ešte raz si prosím vás zapamätajte, keď pôjdete nejaký pracovný pohovor, dajte sa nachytať. že nie je Oracle databázy na všeobecne, hej. Čo sa týka používania, je to SQLite, to poprvé, ten je ešte raz bezplatný, je to nezávislá na platforme, či používate Windowsy, Linuxy, Choder Solaris, Citrix alebo nejaký Mac. Je to tzv. lightweight, je to ľahko prenositeľné, je to fakt malá, ale výkonná, relačná databáza, je to súborový databázový systém, čiže normálne súbor s príponou SQLite je celá databáza. No a v prípade, že robíte webové stránky, robíte e-shopy, tak je to skutočne MySQL, prípadne alternatívne MariaDB, prípadne potom ešte Postgre a to jednoducho preto, že väčšina webhostingov to má takto zariadené. No, takže rovno si dáme praktické demo, aby ste videli, ako to v praxi funguje. Otvoril by som si web stránku napríklad Websupportu, WebGo, Egon, alebo aj GoDaddy. Vyberiem Websupport, pretože je to najväčší poskytovateľ webhostingu na Slovensku a pretože tam máme samozrejme databázy aj naše webové stránky. To znamená, som sa teraz prihlásil do administrácie WebSaportu, takže sa pozerajte. A otvoril by som si napríklad niektorú z našich domén, ktorú máme, napríklad túto testovacia SK. Čo je dôležité, tak vy, keď si kúpite nejaký hosting, miesto na webe, tak na tom mieste nájdete vaše súbory v rámci FTP, e-maily a rovnako databázy. Takže. Som teraz v administrácii samotného web supportu, klikám tu na databázy, všimnite sa tu pekný piktogram, to znamená válec, ktorý reprezentuje či už data collection alebo databázy a jednoducho tu na si tie databázy viem vytvoriť. Takže kliknem na vytvoriť novú databázu a veľmi rýchlo zistíme, ktoré databázové systémy sú predvolané. MariaDB MySQL a Postgre. Toto sú tri databázové systémy, ktoré môžete v podstate používať bez nejakých obmedzení pre komerčné aj nekomerčné účely. Takže ja teraz vyberiem priamo MySQL. Všimnite si, aké meno tej databázy. Škaredé. CJZ9AU9K. Je to preto, že webostingy sa vás snažia chrániť aj pred sebou sami. Vy keď si kúpite, vymyslím si doménu ABCSK, a by bola predvoľná meno databázy ABCSK, tak už v podstate vie meno databázy, inso sa nezapotil. To znamená, vie, keď si nainštalujete sami do svojho počítača MySQL server, tak áno, tá databáza sa môže volať rovnako ako váš používateľ alebo sa môže volať rovnako ako doména. Ale väčšina webostingov sa vás snaží chrániť, aby sa tá ešte raz databáza nevolal rovnako ako web. Na toto obrovský pozor hlavne staré webové stránky sa dajú pomerne niekedy jednoducho jeho pretože názov domény, to znamená názov toho webu, je názov databázy. Čiže dosť zlé. No, ja si to ale môžem samozrejme premenovať, rovnako pozor, meno databázy a prihlasovacie meno bude to isté. Či ja si teraz vytvorím databázu a pomenujeme si ju kurs počiarkovník SQL, zamrieť som dal takto, Väčšinou webostingu to má vyriešené tak, že meno databázy rovná sa prihlasovacie meno. Je to tak urobené zámerne, lebo to je možnosť taký prepínač priamo v MySQL. Tu na vidíte možnosť urobiť to kódovanie, vidíte tu UTF-8 General Case Insensitive, ale keby som chcel, vidíte, tých kódovaní je strašne veľa, takže je z čoho vyberať. Potom tá sme mali UTF-4 Max Byte. 4, 4 uh, byty. Áno, keď si uvedomíte, je 32 bitov, takže mohol by som dať toto UTF32 Slovak CI. Niektorí tam dajú ten max byte, Niektorí tam dajú 30 bit. Toto je len poznámka, komentárik a tu na vieme navoliť rovno prihlasovacie heslo. Väčšinou tieto webostingy majú na to generátor, aby bolo zabezpečený minimálny počet znakov, veľké písmeno, takže vidíte, že on mi potom aj to heslo zopakuje. Takže ja som teraz niečo vygeneroval, toto potom môžete používať na testovanie. Ak dáte vytvoriť, a ste nikdy chybu, tak databáza bude za chvíľočku jednoducho vytvorená dôležité, aby vám sedelo meno databázy a prihlasovacie meno. Samozrejme, takáto databáza už nemôže predtým existovať. Už ste to videli, že nemôže tam mať dvakrát databázu, ktorá sa volá DB, počerkovní kurz, počerkovní SQL. Meno databázy ideálne bez medzery, takže vyrobil som novú databázu, ktorú som pomenoval DB počerkovní kurz, je MySQL, koľko zaberá? Nikoľko, aspoň zatiaľ. Takže takto som pekne vytvoril novú databázu v databázovom systéme MySQL. A vidíte, že je tu aj MariaDB a prípadne Postgre databázu. Oracle ani Microsoft SQL Server tu nenájdete, na to platia úplne licenčné podmienky, takže keď si kúpite nejaký hosting za 50, 100 eur alebo v za 3000, tak jednoducho pre Oracle a Microsoft technológie platia úplne iné licenčné podmienky. Takže takto veľmi jednoducho si viete vytvoriť svoju databázu. Alebo si začnete inštalovať nejaký tu na CMS systém, systém na správu obsahu typu WordPress, Drupal, Joomla, PrestaShop a automaticky s tým CMS systémom sa vám nainštaluje aj databáza. Dobre, takže ja som teraz v podstate vytvoril veľmi jednoducho databázu, a my sa pôjdeme na ňu za chvíľočku pripojiť, to znamená prihlásiť. Ešte vám prezradím, že keď budete chcieť doma trénovať, tak si pozrite prosím vás Data tam nájdete opäť vzorové pripravené databázy, na ktoré sa môžete jednoducho prihlásiť. Takže keď si otvoríte dataspark.com, dokonca tam nájdete aj subda subdatabázy, ako napríklad HANU. Toto je opäť výborné, ak potrebujete potrenovať databázy, prípadne ešte existuje one compiler, ktorý má nielen programacie jazyky, ale rovno aj rôzne databázové jazyky pre príslušné enginy, či MySQL, Postgre, Mongo alebo SQLite, ale dokonca aj ten SQL Server. Takže toto sú v podstate weby, na ktorých môžete trénovať potom tieto databázy, keď sa vám nechce za nič priplatiť. Keď sa vám nechce platiť zadarmo, alebo stále môžete používať ten PHPMyAdmin a tú náčasť try demo. Dobre. Takže bavili sme sa o databázach, urobil som demo pre WebSapu, aby ste videli, že aký je postup, keď tvoríte a vytvárate svoju vlastnú databázu. Pozor, aby ste tam nemali potom aj také divoké mená. Takže miesto názvu domény si to môžete modifikovať, ale také písmena typu CRZ, vykričník, bodka, tiež kvečko, tiež nemusí byť úplne rozumné. Dôležité je, aby ešte raz to meno sedelo s menom používateľa.